Ahoj, e-mailing je tajná zbraň každého e-shopaře. Můžete díky němu navázat vztah s novými zákazníky, rozvíjet vztah s těmi současnými a nebo se připomenout těm, kteří už na vás třeba zapomněli. Jak na to? Předávám slovo Kataríně z Ecomailu. Ahojte, e-mailingom skvelo podchytíte všetky fázy životného cyklu zákazníka. Od rozhodovania, cez prvú objednávku, udržanie záujmu až po reaktiváciu. Všetko toto zvládnete v Ecomaili. Poďme na konkrétne príklady. Na e-shop nastavte formulár na zber kontaktov a výmenou za e-mail môžete ponúknuť napríklad zľavu na prvú objednávku. Takto zvýšite šancu na nákup. Zákazníka si udržujte pravidelnou komunikáciou. Doporučte mu produkty podľa predchádzajúcich nákupov, pripomeňte sa mu s doplnením zásob alebo mu poprajte k meninám či narodeninám. Tí, ktorí dlho nenakúpili, reagujú na špeciálne akcie typu Black Friday a Valentín. E-shopári behom nich zarábajú najviac, tak na nich nezabúdajte. Dlhodobo neaktívnych zákazníkov skúste reaktivovať cez automatizáciu. Pokiaľ v nej pošlete naozaj výnimočnú ponuku, je šanca, že u vás znovu nakúpia.